Kroky v obraze, tak se jmenuje výstava Martiny Turčániové, jejíž vernisáž proběhla ve čtvrtek 9. dubna ve Vsetínské galerii Stará radnice. Výstava je pořádána v rámci spolupráce partnerských měst Vsetína a Staré Ľubovni. No, ja som chodila vlastne na základnú umeleckú školu, potom aj ďalší ten stupeň, takže v podstate mám skoro ukončené vzdelanie umeleckého razenia popri teda klasickom vzdelávaní, s tým, že posledný ročník som neukončila, lebo som vtedy mala pocit, že toto nebude tá cesta a že toto ma už nejako nenaplňa. A vrátila som sa k tomu až po nejakých vyše 20-30 rokoch. Od umění v mládí se autorka odklonila do úplně jiné sféry a začala studovat a posléze i praktikovat medicínu. Moje súčasné zamestnanie, teda som lekár-onkolog, čo tá práca teda na jednej strane je veľmi krásna, ale nie vždy teda optimistická. A čím dlhšie človek robí tú prácu alebo akúkoľvek inú prácu, asi potrebujeme niečo na vyváženie, hej? Aby sme teda niekde možno unikli alebo to vyvážili to ťažké niečím iným. A vlastne táto moja pracovná cesta ma v podstate naspäť navrátila k tomu malovaniu. Od roku 2018 měla Martina Turčániová se svými obrazy několik výstav. Ve své tvorbě experimentuje s různými materiály a technikami. Od akrylu, epoxidovej živice, plátkového zlata, tak proste idem vždy niečím iným. Rada skúšam, rada experimentujem. Samozrejme, nie vždy všetko vyjde, ale u mňa to umenie alebo tá tvorba je práve aj o tom, že robím rôzne veci. Po svojom, ale rôzne. V rámci partnerské spolupráce měst se připravuje také výstava letošního ročníku Interfotoklubu ve Staré Ľubovni a v budoucnu se chystá společný projekt s názvem Múzování, ve kterém se představí muzikanti, výtvarníci a literární tvůrci.